Ukážem vám jednoduchý návod, ako som vyrobil stojan na snubné prstene, ktorý sme použili na našej svadbe. Drevo, z ktorého som ho vyrobil, sklo niekoľko mesiacov a ja som použil drevo brezové, ale vy môžete použiť akékoľvek máte po ruke. Podstatné je, aby nebolo surové, pretože sa vám stojan môže prasknúť. Na odrezaný kúsok som nakreslil srdce a naznačil, kde budú prstene. Začal som vyhlbovať otvor pre prstene pomocou priamej brúsky, s ktorou sa to robilo jednoducho. Prstene som stále prikladal, aby otvor bol čo najpresnejší. Keď boli otvory hotové, jemne som to vybrúsil, pripravil som si farbu a štece a srdce som namaloval bielou farbou. Po vyschnutí farby bol stojan hotový. Stojan sme nepoužili iba na svadbu, ale používame ho každodenne na odkladanie snubných prsteňov. Veci z dreva majú naozaj dušu, sú príjemné na dotyk a naozaj dobre vyzerajú.